Ten sír je bezlaktózový? Nie, to je balkánsky sír. Dá sa kúpiť aj bezlaktózový. Prečo si nech... čas kúpiť. Ja som si nemala čas. No. A taký masný musí byť? Áno. To je akože pohode? A ja som mala včera masné, lebo... rozdiel? Toto je laška. Na ten šalát, čo hovoríš? Ako úplne normálny bežný šalát. Super, tak ti chutí. Dobrú chuť. Ja som nepovedala, že mi chutí, ale je dobrý. No vidíš, to chutí dobrý. Povedala som si, že dneska ma neprevalcuje. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.